No a teraz ale poďme k tým vlasom, to je samozrejme ešte taká kľúčovejšia alebo tvoja značkovejšia záležitosť, čiže môžem sa po svetnej hlavy chytiť? Sa nepopíchaj. Čiže podľa mňa, keby som takto vyhodil jablčko a padlo by ti takto na hlavu, tak ono tam zostane. Môžem aj ja teda... Ty, ale fakt, počúvaj. To je chceš chytiť tam... naše si vlasy na výmenu? Ne? No, nie, tak je nejaké. To ťa až tak nezaujíma. No. No dobre, tak ja si myslím, že takou tvojou nočnou morou by asi bolo, a teda aj pre všetkých tvojich fanúšikov, keby si mal zrazu iné vlasy. Tak ani ja sám o seba si neviem predstaviť iných. S iným účesom, takže... Odkedy máš tento účes? Od nejakých 16 rokov, 15. To už je aj to, aj keď si vypočítame, to je aj dosť. Dosť, no. Len si len si to neviem vypočítať. Polka života. Polka života. No dobre, no tak preto sa táto brána vlastne volá, že nočná mora, lebo teraz tá nočná mora vlastne prichádza v tom plnohodnotnom znení, by som povedal, lebo ti budeme tie vlasy trošku meniť. Keď máš odvahu sa pozrieť trošku doprava, tak tu sú tvoje budúce verzie, nech sa páči, zoznám sa. Páčia sa ti? Lepšie neboli? No. Niečo boli, ale práve tie sme nechceli. Ne? Marek už neviem, či si už vykradal banku niekedy, asi nie, ale tak toto sa dáva na hlavu. A vieš mi to či... pridržať? Môžem ti na to nejako tak akože to trošku, že splacnúť no, celé nejako? Vyskúšaj si. Počkaj, skúsi ti to, že ono to fakt človeče nejde. Tak dáme to takto z boku. Počkaj, že by si to... Drž mu hlavu. Ale ako, počkaj, ako tak? Nie, aby sa nekýmal. Počkaj, no, to si šikovná, počkaj. Ale aha. Á, ono to ide celkom. Prepáč, Marek. Nebolí to? A vlastne nám je to trochu jedno. Dobre, to je takto? Dobre, OK. Ja by som ešte možno poprosil, aj tie brýle sú veľmi typické, nedáme aj tie dole, náhodou ja. A už sa cítim trošku tak kadernícky zrazu, keď tu stojím pri tom kresle. Dobre, tak či? Otočíme Mareka. Počkaj, otočíme takto, ak môžeme, dobre. Ako sa cítiš s pančuchou na hlave? To je to také stiesnené, no. Stiesnené to je, no. Tlačí ti to na mozog, možno ti to zmení tvoje vyjadrenia. Takže, počkaj. No a tak voila? Ja si myslím, že to tak... Ja teda, Marek, musím povedať ešte jednu vec, že táto nočná mora je ešte v jednej veci nočná mora, že my ti pár takýchto parochní vymeníme a my budeme počúvať hlasitosť divákov a tú najhoršiu, tá, čo sa bude divákom najviac páčiť, tak tu si budeš musieť dať na Instagram. Si za? Ale ja chcem, aby im pribúdali tí followers, ale tak... No, budú ti pribúdať, podľa mňa, hej, no. Budú, ale budú veľmi čudní, tí, čo ti pribúdajú. Teraz v tomto vyzerá, že by som to nazval túto masku akože šťastný Jano. Alebo také, že spomienky na Beatles, ale môžeme ho otočiť, áno. Dobre. Toto je strašné. Ideme ďalej? Ja si myslím, že mňa toto napríklad baví veľmi. Mňa strašne zatiaľ teda musím povedať. Počet. A mám pocit, že aj divákov celkom. Toto je také, že táto parochňa sa volá, že prečo? Hej? Prečo by toto niekto nosil? Ale... No, ja myslím, že toto je takzvaná víťazná. Je, no tak toto je krásne. Blbý a blbší asi to... To som si... Že to tak vyzerá trošku, mi to tak akože evokuje. Jasne, a cítiš sa skôr ako blbý alebo ako blbší? To totálne blbší. Uberaj blbší, hej, rozumieme. Ešte do akej miery máš trpezlivosť, lebo nás to veľmi začalo baviť. No, mne sa tá... Ja by som tu... Nebránil by som sa vôbec tej dolnej ríšavej... Pôjdeme na to. Dobre, prepáč, to je môj taký favoritík tiež. Marečku, a aký je to vôbec pocit mať vlasy zrazu? Hovor. Zaujímavý, no. Tak ja to tak... Po kariére určite chcem to čiere dať dole, takže fakt? Musím ešte nájsť. No toto, otvoráme ti niečo. Toto je napríklad bola... Tak a prečo chceš dať dole čiro po kariére? Tak
Keď hrám futbal, tak to je taký môj... Signifikantné niečo? Ja, presne, presne. Teda natočí trochu aj na kamere, nech to má aj divák trošku. Aj. Ale potom už po kariére už to bude po také, že... Po kariére by som chcel niečo normálnejšie, no. Vážne? No, mám tu niečo normálnejšie. Pred... Počkaj, toto je veľmi fajn, podľa mňa. Toto je normálne, toto je tiež také z rozprávky trošku. Ešte mne sa zdá, že vrkoče ti sedia, nie? Ako sa s tým cítiš, to je také brm brm, vieš, taká... A myslím, že ich máš málo. Keď si dáš túto na Instagram, tak všetkým vysvetlíš, kto bol Janošík. Toto inak vyzerá ako tvoje vlasy. Naozaj? Odporúčam, vieš. Tak... No, čo sa dohodneme, ktorá pôjde na Instagram, aby sme teda túto potupu urobili aj medzinárodnú? Ktorú by si dal ty? No, ja, Blbia Blbší, či aká Blbia to bola? Blbia Blbší, tá sa ti páčila najviac? Áno, za? Tá bola... OK. Marek, zvládol si fantasticky túto nočnú moru. My sme ťa zbavili tvojho účesu. A chceš ho naspäť? Áno. No, zatiaľ. Zatiaľ. Zatiaľ.